Čo robiť, keď nájomník fajčí v byte, v investičnom byte, aj keď som ho na to upozornil, ideme 50, policajti nás predbiehajú, samozrejme. Čo robiť, keď vlastne fajčí a nemal by, až si mu to vysvetlil. Takže je to dosť taká zapeklitá situácia, pretože v tom investičnom byte to nejde len o ten byt, ale ide aj o tých susedov. Vieš, konkrétne na tom byte, tak na tom poschodí sú dôchodci a sami mi povedali, že im to vadí. A ja som teda povedal, jasne, idem to odkomunikovať, stáva sa to, ale teda nikdy som nemal takú situáciu, že nájomník v tom chcel pokračovať, v tomto zlom návyku a v mojom byte, ale teraz to robí a hovorí, že nie je to cítiť a tak. A teraz je to také, že čo s tým? Lebo je to porušenie zmluvy, do zmluvy dáva, že proste sa treba o to starať a je zakázané fajčiť v celom bytovom komplexe. Takisto ako je fajčiť, keď prídeš doktorovi, tak si tam nemôžeš zapáliť cigaretu, tak si už nemôžeš ani v bytovke zapáliť. Není sme v 70 80 rokoch, keď sa všade fajčilo. Takže čo robiť? Môžeš mu pohroziť, že ak bude porušovať takto zmluvu a pravidlá tvojej zmluvy, ktorú si nastavil ty a on, nie nejaká všeobecná zmluva, ale ty. Takže vlastne vtedy máš právo aj ukončiť zmluvu. Len sa treba s ním nejak dohodnúť a hlavne tak, aby nerobil zle ostatní, lebo v tomto prípade, okrem toho, že ti to ničí byt, áno, budeš mi písať, daj si tam ozónovač, to ti vyčistí byt, vôbec to tak nie. Vždy treba vymalovať, máš tam gauč, máš tam príbory, máš tam hociakú techniku, ono to bude smrdiť a smrdí to extrémne dlho. Takže to ti chcem vysvetliť, že nepodceňuj tento problém a ušetri si peniaze na tejto chybe. Takže tak, to som ti len chcel povedať, že vyvaruj sa tejto chybe. Všeobecne mám cieľ 10 investičných bytov do mojich 27 narodení.